odišiel som mimo Bratislavu, ale samozrejme vždy si ma niekto našiel, tak prišiel Martin Šulík a nejak sme kecali v kuchyne a on na papier nakreslil takú kresbičku. A ja som vlastne podľa tej kresbičky o 2 dní, o 3 namaloval podľa tej kresbičky obraz farebne na staré dvere. Martin sa vrátil, po nejakom čase povedal, to je perfektné, že tak by si to mohol malovať, tak by si mohol malovať. Ja, no to ja by som mohol malovať, ale ja tak neviem kresliť. Neštudoval som maľbu, ale tým, že som študoval scenografiu, rozumel som tým obrázkom ako príbehom. A to ma nejako chytilo a to mi bolo blízke. Ten príbeh a tie obrázky, lebo oni boli to situácie, nejaké panoptikum, nejaký výsek z tých životných situácií tých ľudí, ktoré on kreslil. Tak nakoniec sme sa dohodli, že on mi nakreslí kresbičky, odovzdal mi šanón a potom sme spravili vlastne na základe takej iniciatívy Mareka Leščaka, že spravíme výstavu z toho a sme spravili na Pánskej výstavu. Potom som sa už od toho odklonil, našiel som si vlastnú ako keby tú postavičku a Redmana a vlastne som to začal takto, v podstate sa venujem figurálnej maľbe. To je figurka, ktorá je v rôznom prostredí. Pre mňa nie je dôležitý ten obrázok. Veľakrát je pre mňa dôležitý ten stav, do ktorého ja sa dostanem. Ja viem dopredu, že čo idem robiť, aj veľakrát sa mi to pod rukami zmení, lebo tá cesta od hlavy k tej ruke je niekedy dlhá. Ale ten spôsob, akým sa to robí, že si pustím hudbu, že sa do toho dostanem, to je pre mňa kúpele, to je relax, to je pre mňa niečo, čo nezažijem v tom kolektívnom. To neškolené umenie výtvarné, typu art brut, ma strašne fascinuje, lebo tam je nejaká čistota, niečo, čo ten človek ráno o 4 stane a namaluje, pretože to chce. Nie pretože to ide predať alebo za účelom nejaké výstavy alebo niečo. A že sa hráte, veľakrát pozorujete svoje deti, jak sa v rohu na koberčeku sami si skladajú kocky, sami sa hrajú, nepotrebujú k tomu nikoho. Bez zásahu dospelého, sú oveľa čistejší, pravdivejší, slobodnejší. A to, keď si ako dospelý človek zachová, to je úžasné. Vám to otvára citlivosť. Že že takýto človek. To je úžasné. Ja som bol ako decko, že som si spravil, videl som nejaký film o ponorke. Išiel som do pivnice, odrezal som si drevo a spravím ponorku. Samozrejme z dreva ponorka sa nepotápa. Otec mi hovorí, veď to sa ti nepotopí. Ale čo ty nevieš, oplechujem ju, tak som ju oplechoval. Z ložiska som vybral guličky, ponorka sa nepotopila, nefungovala. Potom som videl nejaký film o lietadlách. Tak som začal robiť lietadla, ktoré v živote nevzlietli. Potom som videl, prišla jeseň šarkány, pádali na zem, trhali sa. Takže toto všetko, tieto technológie overené v detstve skúšame teraz v scenografii. Nevždy to funguje. Tak tie slova vždy vo mne ako vyvolávajú nejakú imagináciu a nejakú šialenú predstavivosť. To je, stačí, že počujem slovo, politici musia niečo uchopiť, tak ja si ma uchopil. A už nakreslím ucho a flaška a uchopil. Ja väčšinou obdivujem to, čo neviem. Čiže ja nemôžem obdivovať tie moje obrázky, však to ako poznám. To už je za tie roky nejaký technologický postup, ktorý som si overil. Tam už len ide pre mňa o to zachytiť nejakú situáciu, ktorú buď vidím na ulici, možno v telke, v správe alebo niečo, to si zaznamenám. To nie je ani také, že má človek nejaký svoj štýl, proste on je ním určený. Berger je maliar, to proste to, jak maluje, tak to nevidím. Neviem to, ale obdivujem to. Stáno Černý, alebo proste Dubravský, proste to, jak on narába s farbami, je pre mňa niečo úžasné. A nebojím sa to priznať, lebo obdivujem tých ľudí, však im to patrí. Ale neporovnávam sa s nimi, lebo nemám ako šancu a nemá to zmysel, ale robím si to, čo viem. A byť sám sebou a zostať sebou je asi možno to najťažšie. A veľakrát, že tak toto by som urobil tak. Ale áno, ale nerozmýšľaš jeho hlavou. Každý je osobitý.
Pasažieri je vlastne takisto nejaký zážitkový obraz, lebo ja som veľa cestoval do Poľska vlakom nočným. To boli neskutočné zážitky, či už človek lístok mal, alebo ho kupoval vo vlaku, alebo cestoval s ľuďmi z Rumunska, s príbehmi, ktoré rozprávali v tom jazyku, v ktorom vedeli. To mi zostalo a začal som si malovať ten vlak, akože pasažieri, že každý cestuje, každý sa presúva, každý je nejak mobilný autom, bicyklom, čímkoľvek. Tak som si vymyslel tento vláčik a myslel som, že v tom budem pokračovať, aj si to myslím, len musím to zrealizovať, ten nápad. Teraz má momentálne 8 metrov. Ale paradoxne tou lokomotívou som nezačal. Ja som začal ten vlak malovať od, myslím, kúpe 2. triedy, nefajčiari. Tým som začal a potom som išiel doľava, doprava a vznikla nejaká taká panoráma. A v tej malbe mojej to je tak, že možno ja som oklamal veľa aj odborníkov, aj ľudí, že vlastne podľahli tomu a napísali si, že olej na platne. Ale v podstate ja malujem akrylom a tým, že ja mám divadelnú malbu, alebo to divadlo, ktoré v technológii je spojené s patinážou, s rôznymi technológiami starých majstrov, kde dokážem za jeden deň spraviť staré rozpraskané dvere, ktoré potrebujem do Čechova alebo do nejakej inscenácie, tak to je ako keby prenesená tá technológia, tá divadelná malba, taký ten odrb za krátky čas, niekoľko rokov, použitý vlastne v tých mojich malbách. No mimochodom mňa tá patina, tá posledná fáza, tej 3., 4., alebo neviem koľko je tých vrstiev, najviac baví. Mňa už ani nebaví to, čo je na tom obrázku, že tam nejaká postavička za stolom. Mňa baví, jak ju ja tak ožijem, lebo ona je strašne surová tým akrylom. Mohla by tak zostať, ale to je taká IKEA. A teraz zrazu ja jej dám ako keby taký život. Pre Fera Liptaka je najväčšou inšpiráciou každodenný život. Čiže niečo, čo ho v živote zaujme, nejaký podnet alebo nejaká situácia, tak si ju vlastne nakreslí a následne, pokiaľ tá situácia ho pobavila alebo v ňom vyvolala niečo, čo by malo dlhší zážitok, tak potom to prevedie do malby. V podstate, keď sa na tie obrazy pozriete, tak častokrát to vyzerá ako storyboard nejakého predstavenia. Napríklad môj veľmi obľúbený je Landmai Jaguar a tam to presne vyzerá ako vlastne jeden kvázi záber, ale z divadla. Vlak sme rozmiestnili vlastne na najväčšiu stenu vo výstavnom priestore na schvál, aby to bola vlastne dominanta celej výstavy. A ďalej sme mali obrovské dielo, tento tripty ako oltár, takže tiež vlastne sme vedeli, že musí ísť do stredu steny a dali sme ho na tú druhú najväčšiu stenu, na ktorú sa dalo. A na schvál po vzore vlastne barokových oltárov, tak sme mu nechali aj väčší priestor po krajoch, aby vynikol. No, keď si všimnete, tak vlastne postavičky, ktoré sú namalované na dielach, vždy hľadia určitým smerom. Najčastejšie hľadia sprava doľava. A keď sme rozmiestňovali obrazy na výstave, tak sme sa snažili o to, aby sa nedívali všetky jedným smerom na jednej stene a zároveň, aby sa nikdy tie postavičky nedívali do steny, ale vždy sa dívali smerom do výstavy. Mňa všeobecne fascinuje vlastne detský pohľad na svet a je podľa mňa strašne krásne, keď si ľudia to dieťa v sebe vedia udržať a chcú sa v živote hrať. Lebo aj ten život je v podstate ako taká hra. Poprvé nemáte pocit, že komunikujete s niekým v jeho rokoch, v jeho veku a zároveň sa cítite tak bezprostredne v jeho spoločnosti.
thank you